sa stať aj to, že už skupinu Madovar pohromade vystupovať neuvidíte. Je tu na diskotéke v Montianských Nemciach a samozrejme v nedeľu v Banskej Bystrici RK Centre Univerza. Zmixovala uvázal DJ Rodo Tuček. Sa vám od mikrofónu Rádia Family prihovára Števo Valovič. Trošku možno atypickým hlasom, tak trochu stiesneným. Prezradím, vysvetlím prečo. Predsa len uplynuli 3 mesiace od poslednej relácie rozhlasového femiláckého UFO magazínu a samozrejme, že taká trojmesačná pauza dá tak trošku zabrať. Hlavne v tejto chvíli mi to dáva zabrať. Priznám sa, veľmi márne sa pokúšam spomenúť si na posledné vysielanie, čoho sa dotýkalo, takže stratíme určitú chronologickú postupnosť. Vášho rodinného, alebo ak chcete femiláckého UFO magazínu naozaj všetko. Lúči sa s vami Števo Valovič, o nejakú tú minútočku, 2-3 prepojíme na vysielanie rozhlasovej stanice Voice of America. Skadiaľ sa necháme sprevázať melódiami pre noc ďalšieho zrodivšieho sa dňa, alebo lepšie povedané ráno. Mňa trošku pomýlila tma v štúdiu, tma vonku za oblokom štúdia, samozrejme, že je ráno 16. februára. Stretneme sa pri počúvaní UFO magazínu zase na budúci týždeň. Stačí. To musím stiahnuť. To sa nedá počúvať. Už stačí. Je to možné? To je vytrvalosť. Stačí, to už stačí. Skoro som ohluchol. Myslím, že boli ste prvý aj posledný účastník. Týmto pádom ste pobudili všetkých v širokom ďalekom okolí. No, za chvíľu prídu z hora firmy. Prídu vás vyzauškovať. Chlapi, ja vám blahoželám, to bol dokonalý chaos, dokonalý hurhaj. Ja si dokonalejšie neviem predstaviť, iba ak náhodou dáme gól proti Azerbajdžanu. To tam bude tiež riadny hurhaj na tom štadióne. No, Dúfam. Takže chlapci, čo vám zahráme za odmenu? Ozaj, počkaj. Čakám. Psa som nepočul. Akože štekal. Nepreštekal nás, platný bol. Solo pre psa. Nech sa páči. Hej? Áno, solo pre psa. Havo, chlpáč, poď telefónu. Nechce sa ono dišiel. Ako vidím, kašľa na vás, necháme ho tak. Má iné problémy, možno má takú frajerku, chápeš, jar sa blíži a nechce ho. No, necháme to tak. Dobre. Takže chlapi, čo vám zahráme a pre koho? No, bolo by to Mr. Prezident. Áno. A vieš čo, dám ti Fera, lebo ja som si už akože dával zahrať, hej? Gigo, ty sa tu kľudne rozprávaš, no tak mikrofóny sú hore, ale súkromné. A on je dole a rozpráva tu hlúposti, ako malý chlapec. Tu sa človek trápi, chce niečo tým ľuďom povedať. 2/3 Slovenska chceme povedať, že Rádio Family po trojmesačnej prestávke vysiela. Je tu Robo, Jakubo a Gigi, to je Yeti Statier. A on nám tu brblá ako brblavá voda. No a teda keď sa pýtate na ten dance floor, takže asi takto. Dance floor bude britský dance floor, budú aj tie kalerábiky, ale aj v obmedzenej miere, pretože nie, že by som ten štýl, alebo ten žáner nemal rád. Je dobrý na diskotéku, dá sa počúvať, ale existuje aj hudba, ktorá tu ostáva roky, ktorá sa nestráca. A tieto kaleráby, to sa len tak vyšvihne. 4 týždne sa to púšťa, potom sa na to zabudne, ale sú pesničky iné, ktoré tu boli
A sú. Áno, Povedal tú otázku úplne. Pokiaľ chcete dance floor, tak vám poviem, že budete sa na frekvenciách 106,6 a 105,1 stretávať aj s ľuďmi ako DJ Rudo Tuček, ktorého všetci máte radi, ktorý tu bude opäť a bude pripravovať hitparádu s názvom Alebo DJ Ernie Murín. Áno, alebo teda tá hitparáda Ruda Tučeka Top 40, Family Top 40. Navyše budete môcť počúvať aj hitparádu americkú, takisto Top 40, ktorá bude rozdelená na dve, a to v sobotu od 8. do 10. večer a v nedeľu takisto v tom istom čase, čiže po 2 hodiny. Pravá americká necenzurovaná hitparáda Casey's Top 40. Čiže aj taká hudba sa hrá vo svete a prečo veru nie. Ďalej sa tu stretnete aj s Dušanom Výbochom, ktorého ste poznali a poznať opäť budete. No ale to je, hádam, od DJ-ov absolútne všetko. Veď navyše sme tu my. Sme tu my a iní. A iné. DJ Hubert Vauro. DJ Hubert. DJ Robo Bobo. DJ Gigi. Ako speakery tu budú ďalej a iní. Do počutia. Aj DJ Maroš občas, nuž tak teda toľko by snáď stačilo s DJ-om Marošom niekde v exteriéri a s Tučekom aj v interiéri, aj v exteriéri. Ale chceme byť rádio aj pre tých starších, takže vyhovieť všetkým bude samozrejme ťažké, ale je to našou snahou, pretože nezabúdajme na nich. Podnikatelia, ktorí už majú ten nejaký ten rôčik, chcú prispieť do našej šporkasy reklamou, takže aj na tých treba myslieť, aj pre nich treba hrať. Napríklad Vanessa Williams, Save the Best. Rádio Family, rádio, ktoré vás počúva. Môcť počuť na frekvenciách 106,6 a 105,1, teda počas nočného vysielania od 22. až do 6. hodiny ranej program hudobnej stanice VOA Europe, alebo teda Hlasu Ameriky, európskej to hudobnej stanice. Mimochodom, hneď vás môžem pozdraviť od pána riaditeľa zo Spojených štátov, pána Dobrovodského a teda Lipiena z Európy, ktorý nám drží palce a ako on povedal, je rád, že už sme konečne na vzduchu. No, doteraz sme boli v kanáli a teraz sme na vzduchu. Tak, a ja len poviem, že na frekvenciách 106,6 a 105,1 počúvate promotion vysielanie Rádia Family. A na frekvenciách tých, ktoré poznáte, teda si budete môcť vypočuť neskôr relácie, teda takéto asi od pondelka do piatka, je to od rána morning time alebo ranný čas, relácia od 6. hodiny až do 10. samozrejme delená po hodinách s spravodajstvom, dokonca v istých časoch aj po pol hodine spravodajstvom. No ale o spravodajstve to bude dobré. O spravodajstve niekedy neskôr, pretože to je len také, akože to máme, hovoríme dopredu. Zatiaľ to ešte nie, ale bude to. Budeme sa snažiť, aby to bolo. Od 10. hodiny do 14. hodiny samozrejme tiež s hodinovými deleniami, teda so správami si budete môcť vypočuť reláciu, ktorá sa volá Denný Express alebo Daily Express. Je to relácia, v ktorej budete môcť počúvať zaujímavú hudbu. Čiže už je to trošku odlišné od toho rána, to ráno poznáte, to vám povie Hubert, čo bude v tom ráne napríklad, lebo on povedal, že on vie, čo tam bude. O tom až ráno, vážené a milé poslucháčky. Áno, výborne, to je diplomat. O tom až ráno, teda si pristaňte a o tom potom v ráne. Čiže od tej 10. do tej 14. tam bude hlavne dobrá hudba, aj miestami samozrejme speakerovaná, kde tu sa dozviete možno, že aj nejakú takú pikošku, topku. Od 14. hodiny dnešný trip otvárajú, sa naozaj našli. Sú to Dežo Ursíny a Ivan Štrbka. Kto si ešte bdie? Rádia Family, pokiaľ patríte medzi tých, ktorí sledujú vysielanie Rádia Family niekoľko desiatok mesiacov, iste vás táto zvučka neprekvapuje, je to relácia Home Sweet Home. Takže po dlhšom odmlčaní už tu máme reláciu Home Sweet Home, teda domov, sladký domov, opäť tu. Reláciu Home Sweet Home venovanú posledným niekoľkým desaťročiam domácej populárnej hudby pre vás pripravuje a uvádza DJ Laco Hladský a prináša aj jeho firma MSC Disco. Určite a tak relácia Home Sweet Home, teda domov, sladký domov končí. Stretneme sa o 2 týždne, keď by opäť mala bežať relácia Home Sweet Home venovaná posledným niekoľkým desaťročiam domácej populárnej hudby. Dnešnú reláciu pre vás pripravila a uvádzal DJ Laco Hladský a prináša ju pre vás firma MSC Disco. Aprílovo Family Top 40 vás prevádzal DJ Rudo Tuček. Samozrejme, nesmieme zabudnúť na to najdôležitejšie, takže piatok sa môžeme stretnúť veľmi ďaleko.
Family, rádio, ktoré vás počúva. Rádio Family, rádio, ktoré vás počúva. Music, news, and fun are perfectly mixed together, and your DJs allow everybody who's not American to understand almost perfectly every word. We'd like to hear from you. Write us at VOA Europe. 5320 633 alebo 0855 293 56. Počúvate reláciu Oldies but Goldies. Dnes špeciálne januárové vydanie. Mesiaci ubehli ako vodička hronská a Radio Family je tu opäť s vami a s ním aj Ernie. S radosťou vám môžem oznámiť, že sa opäť budeme stretávať na jeho vlnách, teda na frekvenciách 105,1 a 106,6 MHz. Dnes špeciálne v útorok a od budúceho týždňa, ako Robi povedal, každý štvrtok medzi 20. a 22. hodinou vám ponúknem pesničky z rokov minulých. V technickej prestávke sa stretneme časy teda budeme navzájom chýbať, no lúčime sa s vami so slovami do skorého počutia. V posledných dňoch je vysielací čas Rádia Family obmedzený, hlavne v nočných hodinách. Upravené sú aj niektoré denné moderované relácie. Je to z dôvodu rekonštrukcie vysielacích zariadení. V súčasnosti prebieha aj revízia a oprava technických zariadení v nahrávacom a vysielacom štúdiu, ktorá si vyžaduje viacdňovú odstávku vysielania. Dúfame však, že aj po tejto odstávke a čiastočnom odmlčaní sa v éteri sa čoskoro na vlnách Rádia Family opäť stretneme. V prípade, že revízia, opravy a rekonštrukcia prebehnú bez problémov, nabehneme hneď na pôvodný a čiastočne inovovaný program. Dúfame, že poslucháči, obchodní partneri pochopia našu situáciu a budú nám venovať svoju priazeň naďalej. No a ten deň a hodina odstávky nastáva práve dnes o 16. hodine. Na istý čas si teda budeme navzájom chýbať, no lúčime sa s vami so slovami do skorého počutia.